Pozdravujem vás a vítam vás pri prezentácii venovanej majstrovi Plutovi, o ktorom sa teraz veľmi veľa toho hovorí, keďže vrcholí jeho veľký cyklus. A tieto planéty, ktoré majú ten dlhý cyklus, tak ovplyvňujú nás nielen na individuálnej, ale aj kolektívnej úrovni, pretože trvá niekoľko našich generácií, kým nám prejde vlastne celým cyklom. A práve v tejto našej škorpiónovej sezóne, kedy sa pozeráme do hĺbín našej duše, na naše tiene, tak je to veľmi vhodné nejakým spôsobom si to odľahčiť, urobiť si to trošku ľahšie, radostnejšie, jednoduchšie. Zaujímavý fakt, ktorý sa objavil, je, že vlastne určite poznáte všetci Disney postavičku Pluta. A vedeli ste, že v rovnakom roku 1930, kedy bola objavená planéta Pluto, tak vznikla aj táto postavička Pluta z dielne Disneyho. A vieme, že je to parťák, teda Mickeyho Mousea, že spolu toho nastvárali strašne veľa, že sú to dvaja zbojníci, ktorí sa dostali do veľkého množstva rôznych problémov, ale vždy mali dostatok rozumu na to, aby z toho nejakým spôsobom vyviazli s čistým štítom. Čiže aby sa z danej situácii nejakým spôsobom dostali, ešte sa pritom aj nejakým spôsobom zabavili. Takže Pluto je Mickeyho taký pomocník, parťák, domáci miláčik, ale častokrát má aj tendenciu byť ako jeho svedomím, ako odzrkadlovať mu tie jeho vnútorné procesy, tak to môžeme dať do tej paralele vlastne Pluta a Zeme a nás ako jej obyvateľov, že tiež hráme takéto nejaké hry spoločne. A môžeme si teda na ne trošku posvietiť. Pes je vždy veľmi loajálne zviera, to znamená, že treba brať aj Pluto, že nám pomáha, že je tu pre nás a nie proti nám, že je tu, aby nám pomohlo s niečím, čomu musíme v našom živote čeliť. Pluto ako pes z tej rozprávky má tendenciu sa s Mickey aj niekedy hádať a protirečiť mu a robiť mu zlé. A napriek tomu teda, že je lojálny, tak mu ukazuje aj takéto spôsob správania a to vnímame aj pri tom nebeskom Plute, že je to takýto spôsob komunikácie, ktorý prechádza medzi nami. A zaujímavý je Pluto, že vlastne v rozprávke nerozpráva, ale vyjadruje svoje emócie skrze pantomímu, čo je podľa mňa úplne zaujímavý fakt. Si môžeme predstaviť aj Pluta tým, že je nám tak vzdialený, že vlastne nepočujeme, čo nám hovorí, ale môžeme vnímať tú jeho pantomímu, že čo vlastne sa nám snaží predať, čo sa nám snaží odovzdať, aký odkaz. Takže aj v rozprávke Pluto má niekedy tendenciu najskôr počúvať tú svoju tienistú stránku, ale potom vždy nakoniec vyhrá tá jeho dobrá stránka, to dobro. Čiže má tie dva aspekty toho svedomia, takisto ako máme my všetci tú dobrú a tú zlú stránku a je otázka, ktorej teda dáme tú väčšiu prioritu. Ale čím viac, ako vlastne už sme sa dostali za úroveň tej duality, keď už sme sa dostali na dňu, keď už žijeme ten 5-dimenzionálny život, tak vnímame tieto dve polarity, aj dobro a zlo, tiene, svetlo, smútok, radosť, všetko vlastne tie polarity vnímame ako dva protichodné prúdy a my stojíme niekde uprostred nich v strede, vo svojej pevnej sile, vo svojom strede zacentrovaní a vlastne využívame obidve tieto polarity pre prospech nás samých
ale aj pre prospech všetkých a všetkého navôkol nás. A zvukového majstra som si zobrala vlastne dvojkalich, binaurálny kód, a ten pomáha vlastne aktivovať svetelný mozog. A prečo som vlastne začala natáčať túto prezentáciu je preto, že vnímam, že Pluto na záver svojho veľkého 248-ročného cyklu nám prináša veľké finále tých lekcií a skúseností, ktoré sme nadobudli za všetky tie životy, ktoré sme žili počas tých 248 rokov. A chcela by som vlastne vyskúšať sa ponoriť do tej energie a pozrieť sa na to, čo tých 248 rokov prinieslo na ceste vývoja našej duše. A z tej kryštalickej ríše som si vzala tento obrovský majstrovský obsidián v tvare pyramídy, ktorý je plný duchu, už ste ho určite mnohí videli. Ale dávam ho takto, ešte si ho navnímať, lebo to je taký majster, ktorého mám spojeného s energiou Pluta. A mnohí sme vlastne robili s touto majstrovskou esenciou a poznáme ju, alebo sa na ňu rozpamätávame. Ako ju používať. Ja by som nerada opakovala to, čo už o Plute viete, lebo tých informácií je obrovské množstvo, ale vieme, že vlastne vstúpilo začiatkom roka do Vodnára na chvíľočku, okúsilo túto energiu a teraz sa vrátilo do Kozorožca na poslednú etapu do 19. novembra, čiže máme ešte pár dní, kedy si ho môžeme trošku navnímať v tejto esencii. Zároveň na kolektívnej úrovni vidíme, čo robí Pluto, vlastne rúca tie staré systémy, staré štruktúry, vládne, finančné, zdravotné, vzdelávacie a tak ďalej. To je súčasťou toho procesu. Ale môžeme sa na to pozrieť dnes z pohľadu toho individuálneho vývoja našej duše, čo nám to prinieslo za tých 248 rokov a preto je veľmi dôležitá jeho obežná dráha okolo Slnka, ktorá vôbec nie je jednoznačná alebo priamočiara, alebo nejakým spôsobom jasne daná, ale je veľmi výstredná a chaotická. A myslím si, že toho aj vyjadruje dosť presne majstra Pluta, že je výstredný a chaotický. A ako sa vlastne orientovať v tejto výstrednosti a v tomto chaose, aby sme sa v tom nestratili a aby sme v tom našli nejaký zmysel, nejaké to svetlo na konci tunela. Tak sa poďme ponoriť spoločne do vizualizácie, zavrieme očka a uvidíme, čo nám tento majster v tomto čase svojho vrcholu práve teraz ponúka. Tak vás pozývam sa postupne hlboko uvoľniť. Postupne sa budeme spájať s esenciou Pluta. Čím viac sa uvoľníme, tým hlbšie nás pustí do svojich hlbín a tým viac nám umožní uzrieť. Takže jediné, na čo sa potrebujeme sústrediť, je dosiahnuť stav úplného uvoľnenia. Uvoľniť všetky časti nášho tela, všetky myšlienky, všetky pocity, čokoľvek, čo nás ťaží.
môžeme nechať tomuto majstrovi pustiť, uvoľniť. Aby sme sa mohli ponoriť a pochopiť tú jeho 248-ročnú púť, ktorou prešiel, a pozrieť sa možno aj na to, čo ho čaká, kedy najbližších 20 rokov bude v znamení vodnára, v znamení nového veku a potom sa presunie do rýb. Takže pre mnohé generácie je to veľmi dôležitý aspekt. Ide vlastne o veľmi jedinečnú fázu života vo všetkých generáciách, bez ohľadu na to, v akom veku sa práve teraz nachádzate. Pretože naposledy bol Pluto vo vodnárovi v 18. veľmi revolučnom storočí. A naša duša si to pamätá. S týmto vedomím môžeme zavrieť oči a postupne vnímame, ako sa uvoľňujeme. Ako púšťame všetko, čo nám neslúži. A začneme svoju púť ochranou, ktorú si vytvoríme na túto cestu, keďže pôjdeme do vysokých sfér až do 11. dimenzie. Môžeme poprosiť čisté, zdrojové, kristovské svetlo, aby nás zaplavilo a obalilo celúčičkých celých vo svojej čistote a chránilo nás na tejto ceste. Môžeme poprosiť archaniela Michaela, aby umiestnil svoju modrú svetelnú pyramídu zdrojovej pravdy, čistoty a integrity nad nás a nad priestor, v ktorom sa nachádzame práve teraz. Archaniel Michael nám vkladá do rúk svoj svetelný meč a môžeme ešte odseknúť energetické vlákna, ktoré nám neslúžia, ktoré nás zaťažujú a ktoré nás obmedzujú, aby sme sa mohli vydať na túto cestu ďalej. Príjmeme tento meč a v ľahkosti uvoľníme už všetko, čo nám neslúži. Uvoľníme posledné nánosy toho, čo nás už len zaťažuje a nám neslúži. Keď sme tak učinili, tak vnímame, ako sa nám uľavilo, ako nám odľahlo, ako sme ľahší
ako viac vnímame svoju esenciu, svoju podstatu, svoju dušu a posilňuje sa naše spojenie s našim vyšším ja, s našou podstatou, tým, kým v skutočnosti sme. A takto pripravení môžeme vypustiť svoje svetelné korene do Matky Zeme. Vypustíme z nášho svetelného tela energetické vlákna, ktoré nás budú držať pevne na zemi, aby sme informácie, kódy, kľúče, ktoré prevezmeme v 11. dimenzii na Plute, pevne ukotvili tu na zemi. Takže vypustíme naše korene, ktoré prechádzajú všetkými vrstvami našej zeme. Naša čakra zemskej hviezdy expanduje, rozžaruje sa. A môžeme poprosiť archaniela Sandalfona, aby nalial do nej svoje strieborné svetlo a posilnil naše spojenie so zemou, aby vyživil našu rajskú záhradu a započúvajme sa do zvuku svojej čakry zemskej hviezdy. Tu sú uložené frekvencie našej duše, náš božský potenciál, ktorý žijeme tu na zemi. A vnímajme, ako táto energia naša steká do útrob Matky Zeme stále hlbšie a hlbšie, až preniká do jej samotného stredu, do jej srdca a ukotvuje sa v srdci Matky Zeme. A vnímame tlkot, frekvenciu a vibráciu srdca Matky Zeme a zlaďujeme ju so svojím vlastným tlkotom srdca, aby sme byli spoločne ako jedno srdce. A vnímame, ako táto energia vzájomného spojenia srdci vyteká smerom hore po tých energetických vláknach, ktoré sme pustili do zeme. Vyživuje všetky vrstvy zeme, až prichádza k nám a vchádza do nášho bytia skrze chodidlá do nášho tela a napájame sa a naplňame sa touto frekvenciou lásky, lásky Matky Zeme, lásky človečenstva. A touto láskou zaplňujeme aj priestor okolo nás. Zvieratá, ktoré žijú v našej blízkosti, ako aj rastliny, stromy, vodné toky, všetko naplňame touto frekvenciou spojenia srdca Matky Zeme a srdcí našich ľudských. A zároveň sa prepájame všetci navzájom ako jedno veľké srdce.
táto spoločná energia otvára naše vyššie srdcia. Lebo skrze vyššie srdce sa deje tá mágia, sa deje tá alchýmia a je prístup ku všetkému, čo je. A dovolíme tejto energii, aby nás zahrievala znútra. Môžeme sa dotknúť energie svojho vyššieho srdca a vnímať jeho hustotu, intenzitu, frekvenciu, na ktorej vibruje, aj farbu, ktorá sa nám zjaví. Je taká bielo-rúžovo-akvamarínová so zlatými a striebornými dúhovými odleskami. Je to vlastne frekvencia už vyššieho srdca. A keď sme sa už naplnili týmto krásnym svetlom a rozptýlili ho do celého svojho bytia, vnímame svoje prepojenie so všetkým, čo je. Vnímame, že sme súčasťou Zeme, že sme súčasťou vesmíru, že sme súčasťou všetkého bytia. A nachádzame sa na vrchole krásnej hory. Je tu čistý, riedky vzduch. Zhlboka ho vdychujeme do svojich útrob, do svojho vnútra. A pred nami v diaľke letí havran. Posol zmeny, ktorý mierí priamo k nám a kráka. Hlasno, veľmi hlasno kráka. Ohlasuje, že prichádza veľká zmena pre každého jedného z nás. Každého sa dotkne tak či onak. Každý ňou bude zasiahnutý, každý ňou bude preniknutý, nikoho nevynechá. Prichádza ako posol, aby sme sa na to pripravili. A keď sa k nám priblíži a lieta, máva krídlami priamo pred našimi očami, zahladíme sa mu do očí, uvidíme v nich nekonečnú tmavú hlbinu svojho vnútra, aj hlbinu nekonečnosti vesmíru, nekonečnosť našej duše, tak sa zmení na archaniela Azraela,
archaniela života a smrti, archaniela prechodov, ktorý tu je, aby nám pomohol a podporil nás na ceste prechodu k tejto novej zmene. Ponúka nám svoje ochranné krídla a čaká na naše rozhodnutie, či sme pripravení sa otvoriť zmene, či sme pripravení prijať zmenu do svojho života, či sme pripravení prijať ju bez očakávaní, predsudkov alebo akýchkoľvek obmedzujúcich predstav. Prijať ju vo svojej náhote, vo svojej úprimnosti a vo svojej celistvosti, takú, aká je, aká k nám prichádza. Čaká na naše rozhodnutie. Stačí mu len povedať áno. Alebo mu dať akýmkoľvek iným spôsobom pokyn alebo súhlas. A keď mu ho udelíme, tak nás obalí do svojich krídiel, do svojej temnoty, do úplnej tmy, kam sa zahniezdíme s vedomím, že všetko je v poriadku, že sme v bezpečí, že je o nás plne postarané. A zároveň nahliadneme do svojej temnoty, do svojho podsvetia, do svojho vnútra a ukáže nám na tejto ceste, na ktorú sa spoločne vyberieme, čo tam vnútri máme, čo nás tam čaká, aký poklad, aký zázrak, aké zjavenie. A ako sa nám tento príbeh odvíja, príbeh našej duše, môžeme cítiť, že sme sa vydali na cestu, že sa hýbeme v krídlach archaniela Azraela. Ako keby sme klzali po hladine úplne rovného mora alebo oceánu našej duše a plavili sa do neznáma. Užívame si ten pocit a zároveň sa uvoľňujeme ešte viacej. Čím viac nás zaplavuje energia archaniela Azraela, tým viac uvoľnenejšie, ľahšie a jasnejšie všetko cítime a vnímame. A užívame si tento prechod. Radujeme sa z tejto cesty. A postupne začíname vnímať, že sa presúvame už vesmírom, že letíme do veľkej diaľky. Sme v bezťažovom stave, voľne levitujeme
vnútri krídiel Archaniela Azraela. Pierka sú však jemné, nezrania nás, držia nás ako v maternici, v bezpečí, v izolácii. Tu nám nič nehrozí, tu je pokoj a istota. Archaniel Azrael nám oznámi ako hlásenie v lietadle. Pripravte sa na pristátie. Za chvíľu pristávame vo vašej destinácii s názvom Pluto. Ste tam očakávaní, ste tam vážení, ste tam vítaní. Čas tu nie je. Môžete tu pobudnúť, koľko chcete, kým sa zase vrátite naspäť na planétu Zem. Archaniel Azrael roztiahne svoje krídla a my sa ocitneme pred obrovskou kryštálovou pyramídou. Archaniel Azrael nás pozve, aby sme vstúpili dovnútra, do nej. Keď vojdeme, cítime sa ako v obrovskom chráme. Tak obrovská, velikánska je táto pyramída a vystupuje ako keby dohora, ako by bola živá, je kryštalická, ale zároveň pulzujúca, živúca, je v nej životodárna energia. Postupne si zvykáme na energiu tejto pyramídy. Najmä náš zrak sa musí prispôsobiť intenzite a žiare svetla, ktorá tu je. Nevidíme žiadny zdroj svetla, vnímame len tú žiaru, jej prítomnosť, jej plazmatickosť. A sami sa stávame plazmatickými, takými voľnými, ľahšími, ako by sa menila štruktúra nášho tela na plazmatickú. A postupne si zvykáme na tento pocit, aké je to mať plazmaticko-kryštalické telo. Je to vysoko vibračné telo, ale zároveň je tam tá spomienka, aktivuje to spomienku, že sme takéto telo kedysi mali. Ale nie v tomto cykle Pluta. V mnohých cykloch predtým. V stovkách až tisícach cykloch predtým. Ale tá spomienka je v hĺbke nás, vnútri našej duše, stále zachovaná, stále živá a teraz sa aktivuje, prebúdza, aby sme si rozpomenuli. Je uložená v hĺbke nášho DNA. A začali sa vnútri nášho DNA rozsvecovať také
postupne vyskakujú v rôznych častiach nášho vlákna DNA. A dovolíme len tej energii, aby sa dialo to, čo sa má. Každému sa deje len to, na čo je pripravený. Nikto nedostáva viac, nikto menej. Každý dostáva to, čo potrebuje práve teraz, aby sa mohol posunúť ďalej na svojej ceste vývoja svojej duše. A keď sa už postupne aktivovalo celé naše DNA, vnímame nové svetlo, ktoré sa objavilo v pyramíde a pristupuje k nám. Je to energia archaniela Sandalfona, ktorá siaha od stredu našej Zeme až po stred vesmíru do zdroja. Taká je obrovská jeho energia. A prišiel nás uistiť, že nás drží stále pevne spojených a prepojených so Zemou. Drží v rukách našu čakru zemskej hviezdy a prejde ňou celý náš energetický systém, aby sa všetko, čo sa tu deje, uzemňovalo, ukotvovalo a integrovalo v nás, aby sme to vedeli používať po našom návrate späť na Zem. Môžeme cítiť tú silu a intenzitu pod našimi nohami. Možno sme ešte nikdy nepocítili našu čakru zemskej hviezdy takto nabitú v tejto novej, vyššej vibrácii. A vnímame, čo to prináša, čo sa mení. Čo sa aktivuje, čo sa uvoľňuje, prepúšťa, aby mohlo vstúpiť to nové, to vyššie. A teraz nás objíma archaniel Sandalfon svojimi krídlami a pridáva sa k nemu archaniel Azrael a spoločne nás obalujú v strieborno-platinovom vysokovibračnom svetle. A frekvencia tohto svetla nám umožňuje vstúpiť do vyšších dimenzií. Prechádzame postupne hore. Máme už v sebe plne ukotvenú 5. dimenziu a vstupujeme do 6., aby sme sa dostali do 7. Ale zároveň nám ukazujú, že v 11. dimenzii je tá aktivácia pre nás, aby sme mohli vstúpiť do 6. dimenzie. A v tej chvíli
sa vnútri tej obrovskej chrámovej pyramídy zjavia ďalšie pyramídy, ktoré sú tiež každá jedna obrovské, majestátne, kolosálnych rozmerov, až nám to rozum neberie, že ako je možné, aby také obrovské pyramídy boli vnútri jednej pyramídy. Tu na Plute je to možné. Ako tie pyramídy sa ukazujú jedna po druhej, vnímame, že každá vibruje na inej frekvencii. Je tam tehlovo-červená, akvamarínová, bledomodrá, zelená, tmavomodrá, rúžová a fialová pyramída. Ale všetky tie pyramídy majú okrem tejto základnej farebnej esencie, frekvencie, ešte niečo ďalšie, čo v nich prúdi, vibruje vnútri, a to je frekvencia strieborno-platinová, ktorá nám umožní vstúpiť do 6. dimenzie, ktorá nám pomôže previbrovať naše telá do 6. dimenzie. Archaniel Azrael aj Sandalfon nás pozývajú, aby sme postupne vstúpili do týchto pyramíd. A vždy, keď nejaká pyramída je pripravená, aby sme do nej vstúpili a my sme pripravení na jej frekvenciu, tak zastane rovno pred nami, aby sme do nej mohli vojsť. Prvá pyramída je tehlovo-červená a vstúpime do tejto pyramídy. A necháme do seba preniknúť toto tehlovo-červené svetlo, ktoré je spojením červenej, krvavej farby a bieleho zdrojového svetla. A vnímame, ako toto svetlo vchádza do našej krvi, ako splýva s každou jednou kvapkou našej krvi, ako preniká donútra krvných doštičiek. A presvetľuje celý náš krvný obeh. Každá kvapka našej krvi sa napája týmto tehlovo-červeným svetlom. Dovolíme, aby bola vyživená týmto svetlom a zároveň sa nám ukáže stav našej krvi. V akom stave je naša osobná krv, v akom stave je krv ľudstva. Čo sa udialo vo vývoji ľudstva s našou krvou? Ako a prečo sa zmenila? Aké manipulácie sa tam udiali?
aké je dôležité vlastne navýšiť vibráciu našej krvi, pretože je zdrojom našej životodárnej sily, je zdrojom nášho života, našej radosti, našej spokojnosti. A teraz sa spojíme s tým strieborno-platinovým svetlom vnútri tejto červenej pyramídy a dovolíme tomuto svetlu, aby zaplavilo celý náš krvný systém, aby každá kvapka krvi sa napila z tohto strieborno-platinového svetla a navýšili sme tak vibráciu našej krvi, aby sme obnovili tú pôvodnú vibráciu našej krve, tak ako bola pôvodne projektovaná, ako bola pôvodne zamýšľaná pre ľudstvo. A obnovíme tento otisk ľudskej krvi v nás a prinesieme tento otlačok sem na zem, potom naspäť. Dovolme každej jednej kvapke krvi, aby vsiakla do seba túto strieborno-platinovú energiu. A vnímajme, ako sa naša krv rozsvecuje, rozžaruje, ako mení svoju konzistenciu, ako mení svoju farbu, ako mení svoju intenzitu toku, ako naše srdce pulzuje a bije a roznáša ju do celého nášho systému, ale zároveň okrem tej fyzickej roviny ju vnímajme aj v tej éterickej rovine, ako také vlákna na lístkoch. Životodárna energia našej krvi je ako taký plášť okolo nás, ako ďalšie telo, ako ďalšie svetelné telo, svetelné krvavé telo okolo nás. Vytvára sa nám taký obal nového svetelného tela, pôvodného otisku ľudskej krvi. A tento otisk slúži pre všetkých bez rozdielu. Môžu ho niesť len ľudia, ktorí ho chcú šíriť nezištne pre najvyššie dobro všetkých a všetkého. Táto krv prúdi nielen v ľudských bytostiach, ale aj v zvieratách, aj v stromoch, rastlinách. Šiesta dimenzia je o službe, je o kozmickej službe, že sme pripravení slúžiť. A máme poslanie priniesť tento otisk na zem. Môžeme vystúpiť z tejto pyramídy von a dopriať si čas medzi priestore na integráciu. Vnútri tej pyramídy je taký čierny, tmavý priestor ničoty, do ktorého môžeme teraz vstúpiť a integrovať to, čo sme práve teraz získali. To poznanie
tú múdrosť, ktorú sme nadobudli, aby sme jej porozumeli, dopriať si ten čas, spočinúť a len byť a nechať to na seba pôsobiť. A keď sme pripravení, môžeme sa pripraviť na vstup do druhej pyramídy. Druhá, ktorá pred nami zastane, je akvamarínová pyramída. Akvamarínové jasné svetlo nej žiari. Vojdeme dnu a tam nás čaká archanielka Mária. Roztvorí svoju náruč a ako svoje milované dieťa nás obíme. Je to vysokofrekvenčný anjel z iného vesmíru, ktorý nás láskavo podporuje a súcitne nám pomáha vždy, keď to potrebujeme. Dovolíme jej akvamarínovému svetlu, aby vstúpilo do každej jednej bunky nášho tela. A pozrime sa na to, v akom stave sú bunky v našom tele. Koľko nánosov a zbytočností, chorôb, pliagy, bahnata máme. Uvoľníme toto všetko z našich buniek. Dovoľme im, aby pustili túto záťaž. A opäť strieborno-platinové svetlo rozsvecuje naše bunky, zaplavuje ich a zvyšuje ich vibráciu. Pomáha uvoľniť všetko z našich buniek, čo nám už neslúži. Všetky toxíny, všetky neduhy, všetky nánosy, bahná, blatá, všetko, čo v tých bunkách obmedzuje ich prirodzený chod, ich prirodzený spôsob bytia, ich trieštenie, ich neustálu tvorbu, zanikanie. Púšťame. Archanielka Mária sťahuje toto všetko skrze naše fyzické telo dole, do našich chodidiel, do našich nôh a skrze päty to vypúšťame von. Ako Achillová päta, ktorá chvíľku bolí, ale toto svetlo tú bolesť preliečuje a uvoľňuje. A dovolme všetkému odísť raz a navždy. Nedržme sa už ničoho, ani toho, čo máme zaužívané, osvedčené, alebo to, čo si myslíme, že máme. Pustíme všetko naraz a vyčistíme celé naše telo, všetky naše bunky. A môžeme zavolať svojho jednorožca, aby svojim čistým, krásnym, bielým svetlom transformoval všetko toto a odniesol to od nás preč z nášho energetického systému. Uvoľnil a rozžiaril. Môžeme vnímať, ako sa vyprázdnili všetky bunky v našom tele, ako sú prázdne a pripravené prijať to nové, ako
ako Fénix sa znovu zrodiť z popola. Poďakujeme sa Archanielke Márii a nášmu jednorožcovi a výjdeme von z akvamarínovej pyramídy a opäť si na chvíľku vojdeme do toho medzipriestoru, do toho čierneho, prázdneho, do ničoty a necháme na seba pôsobiť to, čo sa práve udialo. Aký je to pocit mať vyčistené všetky bunky, mať ich krásne, čisté, prázdne, pripravené na to nové, čo tam môže vstúpiť slobodne a voľne a opäť ich naplniť. Vnímajme tú prázdnotu, ten pocit ničoho, pocit bezťaže, nič nás neťaží, pocit voľnosti, slobody, bez akýchkoľvek zábran, záťaží, predstav, predsudkov, čohokoľvek, čo nás obmedzuje. Či už si to uvedomujeme, alebo nie. A vnímame, ako sa naše telo ešte viac uvoľnilo, ešte hlbšie, až na tú bunečnú úroveň. A sme pripravení vstúpiť do tretej pyramídy. Je to pyramída lásky. Je to tá rúžová pyramída zdrojovej lásky, ktorá sa pred nami práve teraz javí a do ktorej vchádzame dovnútra. A hneď vnímame, ako sa celé naše bytie zaplavilo čistou zdrojovou láskou a naplníme každú jednu bunku v našom tele týmto svetlom čistej zdrojovej lásky. A posilníme to strieborno-platinovou vibráciou vyššej, bezpodmienečnej, všeobjímajúcej lásky. Tej najväčšej a najmocnejšej sile v tomto vesmíre. Archaniel Chamuel so svojím dvojplameňom, Archanielkou Charitou na nás láskavo hľadia. A za nimi stojí ešte Archanielka Mária, ktorá stále posilňuje spolu s nimi, ako taká svätá trojica, posilňujú naše srdce, vyššie srdce a zaplavujú každú jednu bunku v našom tele vyššou transcendentnou láskou. A to sa rozžaruje krásnym rúžovo-bielým svetlom so strieborno-platinovými odleskami. Vnímajme, ako sa každá jedna bunka naplňa touto frekvenciou. Doprajme si čas počinúť v čistom, zdrojovom svetle lásky. To je príjemný pocit, to je stav bláženosti. A zasa poďakujeme Archanielovi Chamuelovi, Archanielke Charite, Archanielke Márii a vystúpime von z rúžovej pyramídy lásky. A opäť si zalazieme do komórky, do jaskinky tmavej, aby sme vnímali ten pocit, keď sa nami rozlieva čistá zdrojová láska. Aké to je, keď naplňa každú jednu bunku nášho tela, všetky naše svetelné tela touto frekvenciou najvyššej čistej zdrojovej lásky.
cítiť frekvenciu vyššej komunikácie, spojenia s vyššími bytostiami, spojenia s vyššími sférami. Keď vibrujeme na tej frekvencii čistej transcendentnej lásky, obojstranná komunikácia sa prehlbuje a máme prístup k vyšším úrovniam, kde je čistá zdrojová pravda. A každého tu čaká nejaký svetelný majster alebo nejaký aspekt vyšší seba samého, ktorý si želá s nami nadviazať kontakt a sprevádzať nás na ďalšej ceste, ktorý pozná celú cestu Pluta za tých 248 rokov, prešiel celým tým cyklom a je pripravená zdieľať s nami tieto informácie, ukázať nám tú cestu našej duše za tých 248 rokov, čím sme prešli, kde všade sme boli, čo sme dosiahli, aké skúsenosti, poznatky sme nadobudli, aké dary sme rozvíjali, aké talenty sme objavili nové. A máme prístup do siene Amenty, do siene akášických záznamov tej vyššej frekvencii od 5. dimenzie vyššie, kde už nie sú žiadne karmické záťaže, žiadne uzly, ale máme prístup k našej knižnici v jej čistote. Je to otvorená kniha s popísanými aj nepopísanými stranami. A sprievodca, ktorý nás tu čaká, bude všeptávať nám vlákna toho príbehu, ktorý sa má písať, maľovať, spievať, smiať ďalej. A dovolíme teraz strieborno-platinovej frekvencii, ktorá v tejto bledučko-modrej pyramíde vibruje, aby prenikla do nášho bytia, aby posilnila naše komunikačné centrá, naše čelové oko, vyššie čelové oko, našu krčnú čakru, našu alta major čakru a naše vyššie srdce. Lebo vyššia komunikácia je možná len skrze vyššie srdce. Príjmeme tento dar vyššej komunikácie a poďakujeme sa bytosti, ktorá nás čakala v tejto pyramíde a ktorá nás bude sprevádzať ďalej a bude stále držať v rukách tú knihu akášických záznamov. Bude nám čítať z tých popísaných stránok a pomôže nám písať tie nepopísané. A vyjdeme von z tejto bledučko-modrej pyramídy so strieborno-platinovými odleskami. A opäť si zalezieme do tmavého priestoru. Položíme si tú knihu akášických záznamov pod hlavu
Láhneme si na ňu a len tak spočinieme, len tak sme s tým poznaním, ktoré sme nadobudli teraz. A vedľa nás stojí, leží alebo sa vznáša bytosť, ktorá nás odteraz prevádza ďalej. A keď sme pripravení, vydáme sa na cestu do 5. pyramídy, ktorá je smaragdovo-zelená. Vojdeme dnu a necháme sa zaplaviť smaragdovo-zeleným svetlom vesmírnym. Je to svetlo kozmickej hojnosti. Ktoré nám ukazuje, že máme právo žiť život v hojnosti na všetkých úrovniach, že sme si to zaslúžili, vyslúžili, že nám to právom náleží. A toto svetlo zelené nám ukazuje, akú máme hojnosť v našom živote. A aký je ten nedotknutý potenciál hojnosti, ktorý nevyužívame. Je to taká zelená, svetelná pyramída vnútri nás, otočená šípom smerom dole, ktorá preniká do nás z vesmíru a je len na nás sa otvoriť jej svetlu, otvoriť sa jej frekvencii a prijať hojnosť do nášho života na všetkých úrovniach. Sme neutíchajúcim prameňom živúcej hojnosti tu na zemi. Archaniel Rafael vstúpil do tejto pyramídy a posilnil ju svojim svetlom, krásnym zeleným svetlom hojnosti a otisku dokonalého zdravia. Ľudské bytosti sú vytvorené tak, aby boli zdravé. Nie je dôvod na to, aby boli choré, aby strádali, aby mali nedostatok. Majú všetkú hojnosť k dispozícii, majú k dispozícii úplne všetko, čo potrebujú k plnohodnotnému životu. Stačí sa len natiahnuť a vziať si to. Ľudským bytostiam to právom náleží, boli tak vytvorené a je im to tu stále k dispozícii. Stačí sa tej hojnosti len otvoriť, dotknúť sa jej a nechať ju pretekať skrze seba. Je voľne plynúca, je voľne k dispozícii. Je to taký bod X, ktorého sa stačí dotknúť a keď do ňoho ťuknete prstom, tak to ako gejzír alebo ohňostroj exploduje a zaplavuje nás to hojnosťou všetkého, čo potrebujeme k plnohodnotnému, naplňujúcemu a radostnému životu v ľahkosti. A keď sme si navnímali úroveň svojej hojnosti aktuálnu, tak môžeme dovoliť strieborno-platinovému svetlu, aby rozvibrovalo v nás vyššiu frekvenciu hojnosti, aby sme sa dotkli tej hojnosti v tých vyšších dimenziách, ku ktorej máme už odteraz prístup, od teraz až navždy.
Naplňame sa tým pocitom hojnosti, strebávame ho do všetkých svojich bytí, do všetkých svojich tiel. A keď sme sa plne nasytili, vyživili a prijali hojnosť do svojho života, môžeme sa poďakovať archanielovi Rafaelovi a stále za ním je ešte archanielka Mária, ktorá vlieva svoje akvamarínové svetlo aj do tohto prúdu hojnosti. Krásne akvamarínové srdce sa ukázalo. Wow, krásne pulzuje. Ako gejzír vystrekuje z neho akvamarínové svetlo. Poďakujeme sa archanielovi Rafaelovi a archanielke Márii a vystúpime zo smaragdovo-zelenej pyramídy so strieborno-platinovými odleskami. A vstúpime zase integrovať do medzipriestoru, do ničoty, do prázdnoty, toto nové poznanie. A keď sme pripravení, môžeme vstúpiť do 6. svetelnej pyramídy. Táto je tmavo-modrá, kráľovská, modrá ako Michaelská. A vojdeme dnu. Je to pyramída našej integrity, našej autenticity, nášho pôvodného božského otisku, pravdy o nás samých a o našej ceste. Archaniel Michael s archanielkou Vierou nás tu čakajú. Ukazujú nám, že už nepotrebujeme ochranné štíty, že v tých vyšších dimenziách to už nie je potrebné. Stačí si len uchovávať svoju pravdu a integritu, žiť podľa nej vo svojej autenticite. Mať plne rozvinutú svoju vlastnú seba-integritu, byť k sebe pravdivý, opravdový, žiť opravdový život, žiť život v radosti, šťastí, naplnenosti, žiť svoju pravú podstatu, žiť to, kým som, bez ilúzií, plášťov, závojov. V podstate len byť sám sebou, dovoliť si byť sám sebou. Dovoliť si byť sám sebou. Pri rešpektovaní vlastne všetkých božských kozmických zákonov. Tie sa nedajú opísť. Tie sa vždy rešpektujú. A teraz dovolíme opäť strieborno-platinovému svetlu, aby rozvibrovalo túto kráľovskú modrú frekvenciu vnútri nás do vyššej úrovne, aby sme mohli žiť svoju vyššiu verziu seba samého, seba samej, žiť svoj vyšší božský potenciál.
Poďakujeme sa obom archanielom Michaelovi aj Viere a vyjdeme von z tejto tmavo-modrej strieborno-platinovej pyramídy von a spočinieme medzi priestore. Vnímame svoju integritu, vnímame svoju opravdivosť, kto sme a nechávame to na seba pôsobiť. Integrujeme tento poznatok, tento pocit, túto emóciu. A odteraz už vieme, že každá jedna naša myšlienka, naše slovo, každý jeden náš krok, náš čin, naša emócia vždy bude už v opravdovosti. Už bude vyvierať z toho, kto sme a čo nesieme. Z poznania príbehu svojej duše, z poznania, kto sme a čo prinášame, kam kráčame. A čaká nás posledná 7. fialová pyramída. Vstúpime do nej. Tu nás čaká majster Merlin, Saint-Germain. A dovolíme tomuto transformačnému a transmutačnému svetlu rôznych odtieňov a odleskov fialovej, aby preniklo do celého nášho bytia. A vnímame, ako prechádzame transformáciou, ako sa meníme, ako transmutujeme. Ako sa mení to, ako vnímame svoje okolie, čo si myslíme, ako konáme, čo hovoríme, ako sa rozplývajú všetky ilúzie, klamy, a ako sa odhaluje pravá podstata všetkého, vrátane nás samých. A necháme toto fialkové svetlo transmutovať, transformovať všetko, čo je ešte potrebné. Všetko, čo sme na tej dlhej ceste, púte, pluta za tých 248 rokov zažili, prežili, si to zvedomiť, uvedomiť, integrovať získané skúsenosti, vidieť tú múdrosť, ktorú sme nadobudli, talenty, ktoré sme rozvinuli, dary, ktoré sme získali a používať ich ďalej pre najvyššie dobro všetkých a všetkého v kozmickej službe. Už slúžime celku, už vnímame to vedomie previazanosti a prepojenosti všetkého so všetkým a dovolíme strieborno-platinovému svetlu, aby rozžiarilo túto fialovú pyramídu a v nás aktivovalo ďalšiu cestu ďalej, aby sa ako taký fialový koberec rozbalila pred nami a videli sme, kam kráčame,
ďalej, aký príbeh sa pred nami odvíja a stojíme uprostred, vidíme celú tú cestu za nami, vidíme cestu pred nami, ale my sme tu v strede, uprostred a používame vlastne múdrosť, minulú aj budúcu, pre potreby tu prítomnosti, tu a teraz. To, čo sme už nadobudli, alebo to, čo ešte len nadobudneme, ak je to potrebné pre najvyššie dobro všetkých a všetkého, môžeme to používať tu a teraz, v tomto prechodovom období od skončenia veľkého cyklu atlantského veku v roku 2012 až do začiatku nového cyklu nového vodného cyklu od roku 2032 ďalej. Sme ako v tom váku, v tom medzi priestore, medzi dvomi vekmi. Jeden velikánsky, obrovský cyklus sa uzatvára a vnútri neho ďalšie veľké cykly sa uzatvárajú ako také špirály vzájomne prepojené, ale tvoriace jeden previazaný celok. A Merlin nám to teraz ukazuje. Tú previazanosť, ten zmysel, ten význam všetkého, čo bolo, čo bude, a ako to ovplyvňuje to, čo je teraz. Mnohé je mimo nášho porozumenia z tohto pohľadu človeka žijúceho na zemi. Ale naša duša vie, naše vyššie ja, keď sa na ňo napojíme, ono vie. A vždy nám to ukáže. A vnútri tejto fialkovej pyramídy sa opäť rozsvieti strieborno-platinový prúd svetla, ktorý prechádza celým našim bytím a navyšuje našu vibráciu, aby sme mohli prejsť plne do 6. dimenzie a začali cestu zostupu do 7. dimenzie. To sa ešte udeje počas nášho života. Ešte my tu, ktorí kráčame po zemi. Môžeme zažiť každému sa ukazuje jeho cesta. Práve teraz. Môžu to byť rôzne energie, momenty, znamenia, ľudia, ktorých stretneme, miesta, ktoré navštívime. To sa chcelo uvoľniť. Jaj, Merlin, ty si beťar. A vidíte, má to byť na tej frekvencii tej radosti. Očakávaj neočakávané, hovorí Merlin. Očakávaj neočakávané. A hlavne si to užívaj.
Tak sa poďakujeme Merlinovi a vystúpime z tej poslednej fialovej strieborno-platinovej pyramídy von. A vnímame, ako celá tá obrovská chrámová pyramída stmavla ako ten medzipriestor, do ktorého sme chodili pri prechode z jednej pyramídy do druhej. A celá je čierna ako obsidián, ktorý tu mám. A tak nám neostáva nič iné, len si lahnúť uprostred tejto temnoty tvárou hore ku špici a ležať. V úplnom uvoľnení a v úplnom odovzdaní. Sme úplne odovzdaní. Len ležíme a sme. Zmizli steny tej pyramídy, uprostred ktorej ležíme a my hladíme na nekonečnú nebeskú oblohu plnú hviezd, planét, hviezdnych systémov a vnímame všetko z tej vyššej a širšej perspektívy. Vnímame, že tento pohľad máme ako keby sme dostali diplom, ako keby sme boli absolventi školy Zeme. Úspešne sme absolvovali veľký cyklus na Zemi a je čas si vyzdvihnúť odmenu, vďačnosť za túto službu. A odmenou nám je, že vidíme, že sme boli v kozmickej službe. Vidíme ten širší, vyšší pohľad. Vnímame tie vlákna nášho osudu, ako sa odvíjali na ceste vývoja našej duše. A pred nami sa zjaví najvyšší kozmický učiteľ, majster Kutumi, v krásnom bielomodrom topázovom svetle a predáva nám pomyslený diplom ako absolventovi školy života na planéte Zem. Prijímame s vďakou tento diplom. Cítime jeho energiu, ako nás rozvibroval vnútri nás. Vnímame tú radosť. Máme iskru v oku z toho, že sme zvládli niečo tak náročné a zložité, tak úspešne. Sme na seba právom hrdí. Sme vďační sebe a všetkým, ktorých sme na ceste stretli. Majster Kutumi sa dotkne našej hlavy a rozsvietí vnútri nás náš svetelný mozog.
do ktorého vloží informácie pre nový vzdelávací cyklus na Zemi. Nové kódy, kľúče, vzorce, zakódované v svetelnom jazyku, v posvetnej geometrii, ktoré spolu s nami zostúpia na Zem do nového cyklu. Poďakujeme sa majstrovi Kutumi za túto novú kapitolu, ktorá sa otvára, a za to, že môžeme byť sprostredkovateľmi tohto nového učenia, jeho príchodu na Zem. Rozlúčime sa s majstrom Kutumi. Vystúpime z veľkej kryštáľovej pyramídy, ktorá už teraz krásne opäť žiari oslňujúcim strieborno-platinovým svetlom. A tam nás už čaká archaniel Sandalfon. Položí nám obe veľké mocné ruky na naše ramená. Je na nás hrdý, je na nás pyšný a je vďačný za to, čo sme dosiahli. A pomáha nám to stále uzemňovať, ukotvovať. Objíme nás opäť svojimi mocnými krídlami. Zabalí nás celúčičkých celých a my s novým svetelným telom zo 6. dimenzie zostupujeme spolu s ním dole naspäť na Zem. Prechádzame vesmírom a integrujeme skúsenosti, poznatky, to, čo sme zažili, tie zážitky boli hlboké a postupne sa v nás ukotvujú. Dochádzajú nám mnohé veci, až pristaneme opäť na vrcholke hory, na Matke Zemi. Archaniel Sandalfon nás s ňou hlboko prepojí až do jej samotného jadra a ukotví naše nové 6-dimenzionálne svetelné telo v centrálnej pyramíde vnútri Zeme, v 7. dimenzii, kam ašpirujeme od teraz ďalej. Poďakujeme sa archanielovi Sandalfonovi a Jazraelovi za to, že nás prevádzali, za to, že boli prítomní v tej svojej vyššej frekvenčnej úrovni strieborno-platinového svetla, že nám umožnili sa ho dotknúť a že nám sprostredkovali vstup do nášho 6-dimenzionálneho ja, do nášho nového svetelného tela, do nášho nového svetelného kryštalicko-plazmatického chrámu. A pomaličky otvoríme oči a vrátime sa naspäť. Vnímame, ako sa nám zmenil pohľad, ako vidíme ináč, ako sa nám zmenili všetky zmysly. Aké je pokojné more našich emócií, aká je stabilná,
naše telo navibrované, naplnené, ako sa nám uľavilo, odľahčilo a uvedomujeme si, že sme vstúpili do vyššej úrovne kozmickej služby, kde slúžime už nielen sebe samým, ale všetkým a pre najvyššie dobro všetkých a všetkého. Vnímame plný význam vedomia jednoty, keď my sme celiství, vnímame celistvosť aj okolo nás. Vnímame to prepojenie všetkého so všetkým, ako všetko spolu súvisí, ako nič nie je izolované. A kráčame ako nový zostúpený majster po zemi. Kráčame vo svojom šesťdimenzionálnom majstrovstve. Zdieľame tieto kódy, kľúče a informácie so všetkými okolo nás. Každý, kto s nami komunikuje alebo sa s nami stretne, ich môže prevziať, sa ho môžu dotknúť a tak aktivujeme ďalšie časti seba samých. Nezištne v radosti, otvorenosti, srdečnosti. A tak to je.